Ono ešte nie je ráno. Čo je za cápka? Bu. Nie, staň tam. Nie, teraz to najhoršie. Ja sa bojím. Takže čaute ľudia. Neviem prečo Samo má vlasy také malé a nemá hlavu. To sa volá Midnight Hours. Keby ste si to chceli nájsť, tak sa to volá tak sa to píše. In the Dead of Night. Darček. Takže ja sa bojím ľudia. Ja vždy, keď nám horovku, tak ma nejako divne boli brucho. Nevytop kúpeľňu. Už sú 2 hodiny ráno. Ja som počul, ako niekto otvorí dvere. A ja sa skrývam. Ja sa bojím. Nie, teraz to najhoršie. Ja sa bojím, Samo. To mne čo je, Samo? Vidíš to? Tú postavu? A ide to k nám? Stojí to tam. To je super, že to tam stojí. Zatiaľ môžeme skúsiť nájsť viacej Darček. To je si Grinch, nie? Vidíš, tam ju vidno. Vidíš? Približuješ sa? Nie, stojí tam. Je stále tam? Nie. Není tam? Samo tam není. To čo je ale? To je už je takom ku 4. Dobre, tak sa bojím. Môžeme ísť zvonka. To je vianočný stromček. My to musíme dať všetko dovnútra. Stromček. To je všetko. Všetky? Ako vieš? Tu je ešte jeden. To je svetlo. Hello, motherfucker. On je za mnou. On je za mnou, Samo, to čo je? Ak sa rozbežne, tak ja som dead. Fuj, jeho nohy. Fuj. Čo? To je Billie Eilish ending. To čo bolo? Ako? Tak ja to dám sám. Takže nič nemusím robiť, iba vytopiť všetko. Takže práve som počul niečo. Poison, vypijem ho. Ja neviem. Teraz tam sem. On sa otrávi. Takže ja neurobím flot, ale ja už robím vlastne... Je vypnú svetla pre lepšie scenário. O nie, tak to je už príliš. Tak. Chcem vidieť, ako sa otrávi. Idem sem. A idem sem. Teraz. Iba čakám. Tak asi nie. Ja sa bojím. Ja sa bojím. Dobre, tak práve sa idem skryť. Lebo svetlo začalo randomne blikať. Vidíte tam spodu, ako to bliká? Zasa mi volá telefón. Práve som počul rozbitie. Takže tam toto video páčilo, ak áno, tak dajte like, subscribe a píte vodu a žite. Asi amen. Dovidenia.